Keď sa už toľko staráš, mohol si tomu Lacovi radšej zdvihnúť ty. Tak to bola väčšia zábava. Jasné, pre teba je všetko iba zábava. Vôbec nemyslíš na dôsledky. Podstatné sú rýchle riešenia. Presne, ako v chémii. A čo si mám vždy najprv spísať zoznam plusov a minusov a vydať ho knižne ako zobrané spisy? Predstav si, ja som si taký zoznam spísala. Hej, a na ktorej som strane? Na 12. Tak teď? Prečo nemôžeš aspoň niečo brať vážne? A ty prečo musíš mať vždy posledné slovo? Nemusím! Ale chcem. Tak na Slováky. Že práve ty, taká dokonalá, si nedávala pozor na biológii. Toto sú pánske vecka. O čo ti ide? Že by si mohla byť trošku tichšie? Nebudeš mi hovoriť, kedy mám byť ticho. Naozaj? Chtěla jsem letět do Řecka, okouknout antický sochy, akorát pak jsem potkala sama v obchoďáku. Zkoušel si trička. Tak pak už jsem nechtěla do Řecka, no. Ať se lej samo. Já musím lovit, ale jemu se to prostě děje. Magnet na ženský. Jo. Usmířený. Ale ano. Tapas? Tapas.